To by som ešte. Myslím, že to bolo krátky. Hej. A keď som sa dosť mylila, ale... V čom? Neviem, nejaké také veci som tam rozprávala, že diváci namiesto umelcov. Dáme to ešte raz? Takže moje meno je Nina Šošková a ste momentálne na nástupišti 1-12 v Topolčanoch, kde vzniká 5. ročník projektu Medzicentrum umenia pre verejný priestor. Tento rok je trošku výnimočnejší, pretože tvoria ho aj umelci, 12 umelci, ale tvoria ho umelci aj zo zahraničia vďaka KAIR, Košice Artists in Residence a Zuzane Kotikovej, ktorá tu prizvala japonského umelca, nemeckú výtvarničku a českého umelca. Why I did it. So we had 10 days to create something site-specific, and normally I talk about the place more intensely. My works are normally really long production time. So here it was a really initial reaction, and the initial reaction here was that everything is very uniform. Everything is the same. Behind every tower block there's the same playground. All the streets are very clean. I'm a sound artist, so I didn't hear much except of occasional car sound, and there's not much extraordinary things, not sound-wise, not visually. So I made an installation in the playground, making a sound playground, just to make it a little bit different, to make it a bit funny. Yeah, that's what I did. My name is Lisa Premke. I'm from Germany. I'm living in Berlin. And that's it. Môj prístup bol skôr proste v nachádzaní nejakých fotografických ešte raz. To si vystrihni. A... Môj prístup bol skôr v tom, že som chodil po sídliskách a hľadal som nejakú zaujímavú fotografiu, nejaké zaujímavé miesto, ktoré by ako vyjadrovalo môj pocit nielen ako z toho mesta, ako Topolčany, ale ako celkovo ako taký môj pocit, ako takú väčšiu poetickosť. Ne, ešte zle. V čom som to spočíval, tak ti ešte raz odpoviem. Tak, klapka a ideme. Názov fotografie, ktorú som vybral, sa volala Poklona. A ako keby som otvoril tú tému ako rovnosti medzi ľuďmi alebo rovnosti ako všeobecne a prezentoval som mu vo veľkom rozmere a viac menej sa viezla tá téma, ktorú som spracoval v takej poetickejšej rovine. Ako som cítil, že mám otvoriť ako keby túto historickú tému pamäte, ale keď som sa rozhodol, že vlastne otvorím to tak všeobecnejšie a práve cez médium fotografie. Mali sme teda dnes, jak bola vernisáž, tak bola aj komentovaná prehliadka jednotlivými intervenciami, na ktorých umelci pracovali počas tých 10 dní. A takisto sme mali komentované prehliadky s historikom mesta Petrom Kršakom, kde vlastne mohli tí umelci spoznávať väčší záber architektúry, urbanizmu a celej problematiky mesta a následne mohli reagovať na umenie alebo respektíve mohli ho vytvárať pre toto miesto. Projekt sa konal teda v auguste 10 dní, kde skončil vernisáž, ktorá je dnes. V podstate na začiatku Medzicentra sme začali chodiť vlastne po meste a akoby takú obliadku mesta s človekom, ktorý vlastne pozná históriu. A taký prvý a zásadný moment, ktorý na mňa zapôsobil, bol vlastne ten, že
všetky pamiatky alebo historické nejaké budovy, tak, ktoré nám ukazoval, vlastne už neexistujú. A jeden z takých najvýraznejších momentov bola vlastne štvrť, ktorá bola postavená v prvej polovici 20. storočia, z časti židovská, ktorá bola v 80. rokoch kompletne zbúraná a na jej miesto bola postavená akoby táto gigantická autobusová stanica. Môj projekt spočíva vlastne v tom, že som vytvoril tabule, ktoré sú určené k popisu vlastne budovy alebo jej súpisného čísla alebo jej miesta, ako sa nachádza v ulici. Vytvoril som tieto tabule, ktoré sa používajú vlastne od zhruba od 60. 70. rokov a ktoré sa doteraz nezmenili. Ale vlastne pozmenil som ich tým, že som tam vlastne dal číslo. Čiže na jednej strane som sa snažil akoby toto miesto identifikovať akoby v histórii, ale stále vlastne to miesto tu už neexistuje. Čiže akoby je tam taký ten moment vymazania. Autobusová stanica je priestor, ktorý je priestor verejný. Ale v tej histórii vlastne to bol priestor, ktorý väčšina tu bola obytných domov. Čiže tie tabule som inštaloval akoby aj na priečelia týchto nástupíš, sú 4, ale akoby dovnútra. Čiže akoby ten ďalší rozmer tohto projektu je, že sa snaží akoby mazať hranice medzi priestorom verejným a priestorom vlastne súkromným. Volám sa Matiel Ali a v Topolčanom na Medzicentre som si vyťahol takú myšlienku, že vlastne tá inšpirácia tým miestom je úplne jednoduchá. Našiel som si okrúhly válec, ktorý ma zaujal, lebo tvorí súčasť verejného priestoru, ale čo je pre mňa vo verejnom priestore najdôležitejšie, sú ľudské gesta a určitá interakcia medzi ľuďmi. A tak som zvolil takú ako sochárskú metódu, také stretnutie dvoch materiálov, vlastne živočišného tepla očí koži a zároveň takú studený charakter železných stavieb alebo architektúriek, ktoré sú vo verejnom priestore. Spojením toho živočišného tepla a tej malej architektúrky sa stáva také objímadlo, ktoré vlastne môže fungovať miesto vizuálnej informácie ako gesto objatia. Človek, ktorý ide okolo, môže miesto čistého ako pozerania objať danú vec. Mentálna stopa je vlastne určitá vizualita, ktorá nám zostáva a ako taká možnosť premeny verejného priestoru. My name is Junichiro Ishii, a Japanese artist, now based in Czech Republic, Praha. And I'm doing a site-specific work, but trying to develop more like a culture-specific work, which is like based on the local culture, which functions in the place, but doesn't work in other places. But anyway, so the first idea or first impression of this city was shadow, like the shadow of past or shadow of different era, like it's a shadow of communism time or shadow of something. So then I decided to draw a shadow in platform because it's my first impression. And then the platform is actually a place to wait a time, so it's a kind of a complex sense of a shadow and time. So I was trying to capture the shadow line on the platform. Actually, this one is light come from this way and then make a long shadow here at 5 p.m. Then each platform has start from 9:30, 10, 10:30, 11, 11:30, and give different form of shadow. So it's a public bus platform, but at the same time it works as like a sun dike, like a big public clock. So when you are in a platform, seeing this line, you can see what time of day you are. And so also it functions as like a
kind of visual identity, like platform 18 has this long line, platform 17 has shorter line, and platform 30 has a longest line. It's also like I draw the line by white painting as like a public, like official public sign. It's like a waiting line. It's actually not waiting line, but the people are, when people see this, people really waiting, making line here. And so the keyword was shadow and time of present and time of past, and like a public sign atmosphere and sand dike. Yeah. So I call this work as a sand dike platform, which is like a public clock of the town. Yeah. Thank you very much. A dnes máme vernisáž, ktorá je otvorená pre širokú verejnosť a bude ešte čakať nás ešte prezentácia prizvaných hostí zo stanice Žilina Záriečie a periférnych centier, keďže vlastne celý tento projekt je o verejnom priestore, takže sa snažíme tu aj spolu s organizátormi vždycky pozývať ľudí, ktorí sa venujú na túto tému. A takže som veľmi rada, že tu môžeme byť a chcela by som ešte povedať, že budúci ročník máme ambíciu spolupracovať na ďalšom kultúrnom centre Stanica Žilina Záriečie a to už zapájať východnú Európu na tému bloky, paneláky a verejný priestor, urbanizmus a umenie vo verejnom priestore. Čiže budúci rok nás čaká trošku väčšia akcia, kde budeme zapájať 12 umelcov z východnej Európy plus 8 umelcov zo Slovenska. Takže to je asi toľko všetko.